Predstavujeme vám bránu Herman Rollmatic OD, ktorá je ideálna pre garáže s nízkym stropom. Táto brána je vo farbe zelený mach, ale k dispozícii máme aj 10 ďalších farieb. Môžete si tiež vybrať z 2 možností Decograin alebo z 3 verzií Decopaint. Ako je to pri všetkých rolovacích bránach? Rollmatic OD je dostupný s prvkami zasklenia alebo mriežkami na vetranie. Všimnite si, že bočné vodidlá a čelný panel sú ošetrené komplementárnou farbou. Bránu môžete ovládať pomocou ovládača BiSecure, ktorý môžete požívať kdekoľvek v dome. Ako štandard dávame 2 diaľkové ovládače k bráne. Na rozdiel od tradičných rolovacích brán, táto brána je vedená pod priestorom stropu. Dvojité valčeky vstavané do koncových krytov zabezpečujú hladký a tichý pohyb brány. Vďaka svojej konštrukcii a prevádzke Rollmatic OD vyžaduje len 60 mm priestoru nad nadpražím, čím zaručuje maximálnu výšku prejazdu. Ako môžete vidieť, pohon je umiestnený na zadnej časti vodiacej kolajnice, a to za účelom zjednodušenia inštalácie a údržby. Táto brána bola namontovaná so štandardným pohonom Promatic, ale môže byť vybavená aj so Supermatic pre rýchlejší chod brány. Systém protizávažia s unikátnou technológiou pružného napätia je umiestnený v bočných vedeniach. Tento systém pomáha pohonu pri otváraní a zatváraní brány, pomáha chrániť mechanizmus motora a zabraňuje zrúteniu brány v prípade nárazu autom. V prípade výpadku prúdu je možné clonu jednoducho odpojiť od pohonu a ľahko ju zdvihnúť alebo znížiť pomocou pružinového systému. Na vonkajšiu stranu garáže je možné namontovať núdzové otváranie, ak neexistuje iný prístup. Bezpečnosť je prvorada u všetkých bránach a pohonoch Herman. Overený bezpečnostný systém vypnutia bol navrhnutý tak, aby rozpoznal objekty v ceste brány. V momente, keď narazí na prekážku, brána sa okamžite vráti do pôvodnej polohy a táto flexibilná hrana vytvorí dokonalé tesnenie s podľahou. Krása týchto rolovacích brán je, že môžu byť namontované čiastočne alebo úplne do otvoru. A pre vytvorenie dokonalého vizuálneho súladu tesnenie môže byť dodané v rovnakej farbe, ako sú lišty. Takže ak hľadáte garážovú bránu, ktorá sa zmestí do veľmi úzkeho priestoru, Hermanov Rollmatic OD je práve pre vás.